nezmysel úplný, pretože boli tu krajiny, ktoré boli Hitlerom dlhodobo okupované a tie národy prežili. Treba si uvedomiť, že v Čechách bol protektorát a tých obetí nebolo oveľa viac, ako bolo na Slovensku. Zo Slovenska bolo otransportovaných a popravených 70 000 Židov, z protektorátu 80, ale Čechy boli ďaleko väčšie. Po Heidrichiade bolo zavraždených okolo 5000 ľudí, u nás po potlačení povstania tiež 5000 ľudí. Takže táto téza je úplne nezmyselná. To je o ničom. Viete, práve s tým, že Slovenská, tá vtedajšia republika bola spojená s Adolfom Hitlerom, tak sme riskovali to, že národ neprežije, pretože Hitler so žiadnymi Slovákmi v tomto priestore nepočítal. Keby bol vyhral vojnu, tak skončí tak Slovenská republika, ako aj Slováci ako národ. Všetko. Chcete sa k tomu vyjadriť aj vy? No, takto, ako som spomenul, zásady, za ktoré sme bojovali v Slovenskom národnom povstaní, platia dodnes a musíme ich obhajovať. Žiaľ, keď vidíme, ako mnohí ľudia ignorujú a šliapú vnúci bojovníkov, starých otcov, ktorí bojovali v Slovenskom národnom povstaní, šliapú po ich ideách.